mágia, lásky a karma. Prednedávnom sme uverejnili jedno veľmi pekné video o karme. V tomto prípade pôjde o to, existuje vôbec mágia lásky, ktorá by bola bielomagická? Ktoré rituály sú čiernomagické, ktoré rituály sú bielomagické? Tí, ktorí sú proti mágii, vlastne hovoria jednoduchú vec. Mágia ovplyvňuje človeka a to je automaticky čiernomagické. Ale tie veci nie sú také jednoduché, pretože hociakou SMS-kou ovplyvňujeme človeka, hociaký facebookový post ovplyvňuje človeka. A aj keby sme nikomu nič nepovedali alebo nezavolali mu, aj tak ovplyvňujeme ľudí okolo seba už len našou pozornosťou. Možno si pripomenie ešte raz dvojštrbujinový experiment. Ako náhle sme začali pozorovať elektrón sa začína správať inak. Nespráva sa ako vlna, ale správa sa ako gulička. A to je s našimi myšlienkami to isté. Ako náhle dávame pozornosť a dávame emóciu určitým smerom, automaticky ovplyvňujeme tú realitu. A nemôžeme to vypnúť. Tak ako gravitáciu nemôžeme vypnúť, my nemôžeme ani vypnúť tieto sily, ktoré neustále pôsobia. Čo to znamená? To znamená, že bielomagický rituál je urobený tak, aby som ja efektívne a pozitívne čo čím najlepšie využíval moje myšlienky, slova a činy, tak, aby som urobil čo čím najlepšiu realitu pre seba a pre môjho partnera. Napríklad bielomagický rituál obsahuje vždycky formuláciu alebo niekto lepší. Je to veľmi podstatná formulácia nielen z magického, ale aj zo psychologického hľadiska. Samozrejme, každý človek, ktorý ten rituál robí, má jasno, kto je ten najlepší a lepší. Ale znova, ide tu aj o pozitívne ovplyvnenie môjho podvedomia, aj o pozitívne ovplyvnenie druhej osoby alebo reality ako takej. Ak ja sa príliš fokusujem len na jednu jedinú možnosť, toto je tá možnosť a nič iné, tak automaticky idem do určitého vnútorného krču. Automaticky energia neprechádza tak, ako by mala. A z toho praktického hľadiska taký človek cez tento extrémny fokus na niekoho iného si vytvára určitý psychický tlak, ktorý automaticky vedie k tomu, že ten človek vyšiluje, že robí tomu druhému človeku stres, že je žiarlivý. A týmto spôsobom automaticky zničí vzťah. To znamená, je podstatné, aby som si aj ja vedome a podvedome uvedomoval, že tu môže teoreticky prísť aj niekto lepší. Týmto spôsobom neblokujem seba a neblokujem vyššie sily, ktoré to so mňou myslia dobre. A ten niekto lepší skutku môže prísť do môjho života. A to je veľmi podstatná vec. A ako som povedal, je to podstatné aj z toho psychologického hľadiska, aby som sa správal správne k tomu k druhému. Pretože keď som na neho naviazaný a očakávam, že on sa bude správať určitým spôsobom a urobí ma šťastný, a keď on sa bude správať určitým spôsobom, tak potom ja budem šťastný, tak sa to nikdy nestane. A keď sa to nestane, prestanem toho človeka ľúbiť. Ďalšia vec, pri bielomagickom rituáli si vždycky poviem čo najskôr. Nedávam si žiadne termíny ako Vianoce, Nový rok, narodeniny a do tohto termínu sa musí niečo stať. To je blbosť. To nemá s bielomágiou nič spoločné. Čím skôr. Čím skôr znamená, môže to byť aj skôr, ale čím skôr znamená, že ja akceptujem, že určité veci sa musia vyvinúť. Ja musím pracovať na určitých veciach, ktoré spôsobujú to, že ten vzťah nefunguje tak, ako má. Či už je to komunikácia, alebo sú to nejaké problémy so sebavedomím, alebo to, že som príliš naviazaný, alebo príliš veľa, príliš málo robím pre toho druhého. A keď si poviem čím skôr, to znamená dávam čas sebe sa vyvinúť a dávam čas tomu inému sa vyvinúť a dávam aj možnosť pre túto vyššiu silu, aby aj niekto iný lepší prišiel do môjho života. To znamená, biela mágia, to je v prvom rade pochopenie síl, ktoré tu stále sú, ako som povedal, napríklad ako gravitácia, a neustále pracujú. A keď ja tieto sily pochopím, môžem aj urobiť správny bielomagický rituál. Napríklad, prvou vecou, ktorú musím pochopiť, je, čím som duchovnejší, tým som príťažlivejší. Čo to znamená? My vždycky očakávame od toho druhého, že nás urobí šťastným. Ale my musíme skutočné šťastie nájsť vo svojom vnútri, vo svojej duši. A keď sme šťastní, potom môžeme toto šťastie rozdávať. A my ho rozdávame aj bez toho, aby sme niečo extra robili. To znamená, je to ako keď drevo, ktoré horí, keď iné drevo k nemu príde, ono začne takisto horieť. To znamená, ak som ja dostatočne pozitívny a duchovný, ja automaticky nadchýňam toho druhého, alebo ten druhý má zo mňa dobrý pocit a chce so mňou byť. Prečo? Pretože v mojej prítomnosti cíti niečo,
čo vlastne on sám hľadá, ani nevie prečo, možno podvedomie, ale hľadá. Druhou podstatnou vecou je energia. Čím viac ja mám energie, tým som príťažlivejší. Určite poznáte prípady, že je muž, možno nie je ani veľmi pekný, ale má určité vyžarovanie, má určitú energiu a automaticky sa k nemu ťahajú ženy. Alebo krásna žena, ale nemá vyžarovanie. Je stále smutná, bez sebavedomia, tam v kútiku niekde sedí, nikto si ju ani nevšimne, alebo má veľmi problematické negatívne vzťahy. Náhoda? Nie je to náhoda. Ale každý má toto vyžarovanie. Ale čo žerie to vyžarovanie? Hej, najväčším žráčom energie je náš mozog, sú naše negatívne myšlienky, sú strachy, ktoré neustále si premielame. Rôzne negatívne scenáre, ktoré idú do kolečka dokola a nemajú riešenie. A každé 3 dní máte tu iný negatívny scenár. Nevšimli ste si to? Negatívny scenár, ktorý koniec koncov sa nikdy nestane, ale 3 dní mi zožieral energiu, potom niekde zmizne a potom sa tu objavili ďalší negatívny scenár, ktorý ma zase 3 dní zožiera. Myslíte si, že je to náhoda? Nie, tuto už začína mágia. To znamená, v tom bielom magickom rituáli ide o to, aby som ja moje podvedomie a energie okolo seba pozitívne ovplyvnil tak, aby moje myšlienky, pozornosť, to čo robím a to čo hovorím, boli čočím najproduktívnejšie, najpozitívnejšie. Boli čočím najužitočnejšie, či už pre mňa, ale aj pre môjho partnera. Ďalšou vecou sú peniaze, zdravie. Sú tu vždycky rôzne možnosti, ako byť zdravší. Prestať piť, prestať fajčiť, zaoberať sa nejakou alternatívnou liečbou. Teraz napríklad Mel Gibson, tam bolo pekné videjko o tom, ako sa dajú liečiť rôzne choroby. V dnešnej dobe je toho hrozne veľa, ale treba sa tomu otvoriť, treba to vyskúšať. Čo sa týka peňazí, napríklad mali sme klienta, ktorý bol obyčajným robošom. Boli dve veci, kvôli ktorému žena od neho odišla. Alkohol a nemal peniaze. Takže prestal piť, samozrejme to nebolo také jednoduché, ako hovorím. On sa musel začať inak odmeňovať, musel sa dokázať uvoľniť bez alkoholu, nájsť si iných priateľov, to samozrejme bol určitý proces. Potom sme sa rozprávali o tom, ako by sa mohol ďalej rozvíjať, čo by iné mohol robiť, čo by ho bavilo. A tak sme zistili, že OK, jeho baví šoferovanie, takže si začal robiť rôzne vodičáky, až sa vypracoval na vodiča autobusu. Pre niekoho to môže byť smiešné, ale pre neho to bol určitý postup. A zrazu tá žena videla, chodí pekne v bielej košeli, je vodič autobusu, to znamená nemôže piť, alebo ako vodič autobusu nemôže piť. A zrazu bolo všetko OK. Rozumiete? To znamená, tu nie ide o to, že sa musíte stať milionárom, ale musíte na tom byť lepšie. Alebo keď na tom nebudete lepšie, že sa aspoň rozvíjate určitým smerom. Ja neviem, učíte sa po anglicky alebo po rusky, alebo robíte nejaké kurzy nejakého programovania, alebo kurz ako robiť s kryptomenou. Neviem. Každého baví niečo iné. Ale ide o to rozvíjať sa. Keď sa človek rozvíja, začína byť zaujímavý. A samozrejme, človek musí brať do úvahy aj negatívne sily. V dnešnej dobe je neskutočné množstvo sebevrážd, depresí, preto sme aj urobili videá týkajúce sa týchto tém. Pozrite si ich, prosím. Možno, že je na vás nejaká bytosť, ktorá je na vás nasadená a nejakým spôsobom z vás ťahá energiu. A ten bielomagický rituál môže pomôcť práve k tomu, aby ste sa tejto bytosti zbavili a hlavne, aby ste sa zbavili určitého vzorca, ako rozmýšľate, pretože len vďaka nejakému negatívnemu vzorcu, ktorý máte v hlave, sa takáto bytosť na vás môže nalepiť. Veľmi podstatná vec. To znamená, bielomagický rituál vždycky prináša viacej pokoja. Ak ste urobili správne rituál, tak on vám prinesie tak akože OK. To znamená, a z druhej strany, ale ten rituál musí priniesť aj to, že urobím si nejaký plán. Čo vlastne chcem urobiť? To znamená, odovzdávam veci, ktoré nemám pod kontrolou a starám sa o veci, ktoré mám pod kontrolou. Či sú to už moje myšlienky, či už je to nejaký môj rozvoj, či už je to nejaké uvedomenie si, že mám niekde nejaké nedostatky, ako napríklad v komunikácii a preto idem robiť napríklad nejaký kurz komunikačný alebo idem do improvizačného divadla, tak aby som zlepšil moju komunikáciu. A ten správny rituál vždycky prinesie obidve veci. To znamená z jednej strany taký ten vnútorný pokoj, že áno, nastavil som sa správne, odovzdávam veci, ktoré nemám pod kontrolou a z druhej strany áno, preprogramoval som svoje podvedomie, je mi jasné, čo mám, čo nemám robiť. Samozrejme, tých možností, aké tie rituály sú, je veľa. Prosím, vyberte si hoci ktorý z našich web stránok, ktoré tu uvádzame. Ak máte k tomu otázky, prosím, napíšte nám. Ak ste si neistí, aký rituál máte použiť, alebo si poviete, OK, ja ešte nemám moje myšlienky úplne pod kontrolou, kontaktujte nás, veľmi radi vám poradíme, čo môžete urobiť. Každý človek napríklad môže začať s meditáciami alebo s čítaním, počúvaním audioknížiek, ktoré odporúčame.
To je jednoduchý krok k tomu, aby ste dostali do hlavy nový software, aby ste pochopili, čo robiť a nerobiť vo vzťahu. Prajem vám veľa úspechov pri robení rituálov. Ak máte otázky, napíšte do komentárov a počujeme sa pri ďalšom videu. Čau.